Zrýchlené spomalené je názov tejto hry a nie náhodou, pretože najprv situáciu zahráte normálne, potom spomalene a nakoniec zrýchlené. Hej? A tú situáciu, aby teda bola úplne čerstvá, si vytvoríme s divákmi spolu. Ja vás poprosím, keby ste povedali nejakú činnosť, hociaku. Třeba, že u doktora má záškrt. U doktora má záškrt. To je paní Čermáková, pane doktore. Vylezte si na kozu. Pane doktore, mě nějak není dobře, nebo co? Tak se na to podíváme. Co myslíte, že by to mohlo být, pane doktore? Je to jasné, Maruško. Jasné? Toto bola tá normálna verzia, hej? A teraz si tú situáciu celú pozrieme spomalene a tam sa dozvieme možno o čosi viac. Nech sa páči, spomalená verzia teraz. Tu je paní Čermáková, doktora. Teraz si celú situáciu pozrieme, ale zrýchlene, hej? Ja. Na to sa ja osobne veľmi teším. Nech sa páči, teraz. Tak se na to podíváme. To, co